Taký zdravý patriotizmus tu naozaj chýba. Ja by som to začala vyučovať opäť na školách, pretože vidím, čo sa učí moja 10-ročná dcéra v škole. Taká tá láska k vlasti, tá hrdosť, že odkiaľ som. Tak si zoberme príklad z iných krajín alebo z iných štátov, napríklad z Ameriky už, keď teda nám dávajú za vzor Ameriku, keď idete do Ameriky, tak pred každým domom, takmer pred každým, oni sú na to aj hrdí, je ich zástava, hej? Ale koľkí ľudia majú na slovenskú zástavu? No a k tomu patrí samozrejme aj štátna hymna a tu tiež hrajú v Amerike. Myslím si, že niekde v niektorých médiách dokonca aj na obed. A prečo by sme nemohli aj my teda prichádzať so štátnou hymnou každý deň? Ja som samozrejme za.